11. Beánia Paneurópskej vysokej školy sa konala priamo v centre Bratislavy v ateliéri Babylon. To, že ide o najväčšiu študentskú akciu, potvrdzuje veľký záujem študentov, dress code a kvalitný hudobný program, ktorého vrcholom je show Majka Spirita. Jej cieľom je začleniť prvákov medzi starších spolužiakov. Študenti všetkých ročníkov majú každoročne o ňu veľký záujem. Organizáciu má na starosti študentský klub, ktorý aj tento rok pripravil kvalitný hudobný program. Pre Jakuba Buzu to bola prvá Beánia, ktorú organizoval ako prezident študentského klubu. Organizovať event takýchto rozmerov je vždy veľmi náročné, takže je to kopa roboty, ale myslím si, že zatiaľ je to v poriadku, takže som spokojný. Beániu otvoril slávnostným príhovorom prorektor Paneurópskej vysokej školy docent Miroslav Slašťan. Beánia je predovšetkým pre prvákov. Je to ich uvedenie do študentského života na Paneurópskej vysokej škole. Patrí predovšetkým im. Beánia je hlavne o prvákoch, no zúčastňujú sa na nej aj staršie ročníky i niektorí pedagógovia. Študentské povinnosti idú bokom a večer plný zábavy sa môže začať. Tanečné kreácie študentov odštartoval koncert skupiny Billy Barman. Známe hity nabité energiou prilákali všetkých na tanečný parket. Vyhodili sme viac sme pomalé skladby, myslím, že nájsme iba jednu, lebo myslím, že to by ľudia nezaujímalo. Vrcholom Beánie bolo vystúpenie jedného z najlepších slovenských rapperov, Majka Spirita. Na Beániach som zatiaľ moc nehral, bolo ich pár niekedy za posledné 2 roky možno. A je to super v tom, že sú tam mladí študenti, ktorí sa prišli zabaviť. A všetci sú tam akože spolu a spoznávajú sa a je to zaujímavá energia, ktorá sa tam mieša tým pádom. Keďže ide o zábavu vysokoškolákov, zaujímalo nás, či študenti aj v pokročilej hodine zvládnu odpoveď na otázku, čo vynašiel Alexander Graham Bell. Grahamový rožok. Zvonček. Ja som v 5. ročníku, ja už to nemusím vedieť. Popri tom, jak prvý telefón vynašiel, tak vynašiel aj toto dievča. Ja by som povedal, že telefón. Správne, je to telefón. Ale položme si radšej ľahšiu otázku. Ako hodnotia tohto ročnú Beániu? Tešíme sa na nejakú hudbu, že si tu zatancujeme. Hlavne s týmom som sem prišiel. Prezentovať našu ligu a náš tým. Pan Europa Kings. Bavím sa super. Bol tu Billy Barman, hrali úplne parádne, všetci skákali v strede v rámci dňa. Množstvo pestrých zážitkov z Beánie bude ešte dlho doznievať medzi študentami. Na záver snad len toľko. Alkohol je liek, ale iba pokiaľ sa pije s rozumom, no a šatniarok, tých nie je nikdy dosť.